Milí priatelia, v Spojených štátoch amerických prebieha od leta búrlivá diskusia o tom, ako vznikol COVID. Na povrch vyšli neuveriteľné veci, o ktorých pochopiteľne slovenské liberálne médiá mlčia. Pamätáte? Pôvodná verzia bola, že COVID vznikol z netopiera. Ak niekto povedal, že išlo o umelý výtvor z laboratória, okamžite ho označili za konšpirátora a extrémistu. Lenže potom odrazu samotní Američania strátili nervy a vyhlásili, že COVID vznikol v laboratóriu. Americká administratíva z toho začala obviňovať Čínu, keďže vírus sa prvýkrát objavil v čínskom Wuhane. Čína zdôraznila, že s tým nemá nič spoločné a naopak obvinila Ameriku. Nuž a toto leto došlo na pôde amerického kongresu k škandalóznemu odhaleniu. Americký senátor Rand Paul obvinil hlavného zdravotníckeho poradcu amerického liberálneho prezidenta Joea Bidena z toho, že financoval výskum koronavírusov v čínskom Wuhane. Tento Bidenov poradca sa volá Anthony Fauci a celé 10 ročia stál na čele amerického národného zdravotníckeho inštitútu. Od čias Reagana je to šedá eminencia americkej infektológie a celého zdravotníctva. A teraz sa podržte. Fauci priznal, že áno, americká vláda financovala výskum koronavírov vo Wuhane a že to robili dlhé roky a že tento výskum robili na netopieroch. Teraz sa vedie hádka v americkom kongrese, či takto mohlo dôjsť k prenosu umelo vytvoreného covidu na človeka. Americký senátor Paul je presvedčený, že áno. To by ale znamenalo, že COVID je umelý výtvor americkej vlády. To nie je žiadna konšpiračná teória. O tomto sa seriózne diskutuje v americkom kongrese. Existuje reálna možnosť, že za celé toto peklo, čo tu už 2 roky zažívame, môžu Spojené štáty americké. Ešte raz a pomaly. Existuje reálna možnosť, že za celú túto pliagu menom COVID, kvôli ktorej umierajú milióny ľudí po celom svete, nemôže nevinný čínsky netopier, ale americká vláda. Len pripomínam, že Fauci, ktorý je podozrivý z toho, že za celým týmto stojí, je Bidenov človek. Koronavírus vznikol v období, kedy sa schyľovalo k americkým voľbám, v ktorých Biden potreboval poraziť Donalda Trumpa. Epidémia covidu bola jedným z hlavných dôvodov, prečo Trump prehral voľby. Ďalej pripomínam, že jeden z najznámejších sponzorov Bidenovej kampane bol George Soros. Jeden z amerických republikánskych politikov, Josh Mandel, mimochodom židovského pôvodu, obvinil Sorosa z toho, že spoločne s Deep State stáli za pandémiou a že išlo o pripravenú operáciu. Ak by ma chcel zase niekto obviňovať z antisemitizmu, lebo hovorím o miliardárovi Sorosovi, tak ešte raz prizvukujem. Americký politik Josh Mandel je rovnako ako George Soros židovského pôvodu. Nie, nejde o útok na Židov. Ide o legitímnu kritiku neoliberálneho miliardára, ktorý financoval kampane Hillary Clintonovej aj Joea Bidena. Ešte zaujímavejšie ako Sorosove peniaze sú ale sponzorské dary pre Bidena od jednej dobre známej korporácie. Posaďte sa, prosím. Bidenov výbor získal milióny od Pfizeru, farmafirmy, ktorá zarobila desiatky miliárd na vakcínach proti covidu. To od nej pochádza väčšina vakcín na Slovensku aj v Európe. Biznis ako Amerika. Zhrňme si to. Americká vláda financovala výskum koronavírov na netopieroch v čínskom laboratóriu. Zhodou okolností v tomto laboratóriu podľa samých Američanov vznikol COVID. Bidenov poradca priznáva, že v tom boli americké peniaze. Toto sú fakty. Kvôli covidu zomreli milióny, ale zároveň americká farmafirma, ktorá sponzoruje prezidenta Bidena, zarobila miliardy. Liberálne elity sa zbavili nepohodlných politikov. Po celom svete získali štáty neuveriteľnú moc nad svojimi občanmi. A po celom svete sa rozmohli opatrenia, ktoré by sme ešte pred 3 rokmi všetci úplne prirodzene označovali za fašistické. Ale teraz sa veselo tvárime,
že je to sloboda a demokracia, lebo tak tomu hovoria liberálne médiá. Odporcovia liberálnych politikov sú prenasledovaní. Občanom berú slobodu. Každý, kto má iný názor, je označovaný za extrémistu a dezoláta. Farma lobby má dnes väčšiu moc ako vlády. Vďaka covidu. Niekomu sa tá pandémia parádne hodila do krámu. A to nehovorme o tom, ako sa odrazu zo dňa na deň vytvorila super príležitosť na to, aby sa po celom svete otestovala nová mRNA technológia, ktorú dovtedy našli odvahu vyskúšať iba na 100 ľuďoch v rokoch 2013 až 2016. A odrazu to za pár mesiacov narvali do stoviek miliónov ľudí. Najväčší zdravotnícky experiment v dejinách. Zatlieskajme netopierovi z Wuhanu. Toto sa mu vážne podarilo. A ako bonus? Prostredníctvom lockdownov sa podarilo zničiť obrovský počet malých firiem a živnostníkov, vďaka čomu neuveriteľne narástla moc veľkých korporácií a najbohatších miliardárov sveta. Pozrite si, ako fajnovo narástli majetky najbohatších Američanov. Covid sa niekomu parádne vyplatil. Čo tam potom, ako trpia bežní ľudia? Joe je pri moci. George má vplyv. Farmafirmy tučné zisky. Korporácie zničili konkurenciu. Vlády zlikvidovali slobodu. A médiá, ktoré majú liberálne elity pod kontrolou, tu 2 roky šírili rozprávku o netopieroch. Až kým sa v americkom kongrese neodhalila pravda. Milí priatelia, ešte raz. Toto nehovorím ja, ale americkí senátori. A nás od roku 1989 všade učia, že Američania by nás predsa neklamali. Tak ako to je? Čo myslíte?